Igor Matovič sa dostal do ostrého konfliktu s komunitou LGBTI+. Stalo sa to pred Národnou radou a zasahovať musela polícia. Chcel bývalý premiér diskutovať alebo jednoducho provokovať? Prečo sa ľudia, ktorí vyzývajú toleranciu a reprezentujú sa agresívne a vulgárne na verejnosti? Opýtam sa Igora Matoviča a neskôr Romana Samotného. Slovenské hrady dávajú do poriadku Rómovia. Mnohí z nich sa vďaka tomu mohli zamestnať. Teraz sa však projekt končí. Ostanú hrady opustené a Rómovia bez zamestnania? Odpovie štátna tajomníčka Ministerstva kultúry Viera Leščáková. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu Televízia Teatri môžem privítať predsedu hnutia Oľano Igora Matoviča. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. Ľudia, diváci asi tušia, o čom sa chcem s vami rozprávať, ale najprv taká základná otázka. Provokujete rád? Ako koho, ako kde, ale zlých ľudí určite áno. Kto sú tí zlí ľudia? Pretože na tomto viac menej máte založenú celú tú vašu predvolebnú kampaň. Teda, že chodíte aj tam, kde vás ľudia nemajú radi, hádate sa tam s nimi alebo oni s vami. A je to na tom postavené? Tie debaty, ktoré sme nazvali bez ochránky, zároveň sme nazvali akože slobodné debaty bez urážok, tak práve tam sa snažíme naozaj, aby minimálne z našej strany alebo z mojej strany žiadne urážky voči ľuďom, ktorí na debaty prídu, nepadajú, lebo je to práve že taký kontraprodukt urobený proti tomu, čo tu predvádzal pán minister Káčer na debate v Michalovciach, kde nadával priamo v publiku ľuďom za to, že mali ten názor. Priamo im hovoril, že sú podliaci, na ktorých by ich starí otcovia grcali. A to si myslím, že naozaj nebolo hodné ministra, duplo ministra zahraničných vecí. Tak sme spustili takéto debaty. Povedali sme si, že obídeme všetky okresné mesta. Máme za sebou 25 takýchto stretnutí za posledné 4 týždne. A je to veľmi dobré. Približne v priemere 200 ľudí chodí na jedno stretnutie. Dnes máme také večer, teda ešte v Pezinku. No, však pokojne si urobte aj reklamu. Na to tu sme, aby sme vám dali mikrofón a nie servítku pred ústa, ale pán Matovič, predsa len pozrime sa na tieto zábery. Tie ste natočili vy sám, to znamená, môžeme povedať, že je to ako keby z vášho pohľadu, trošku sú rozmazané, potom sa zaostria. No, ide o ten incident, ktorý sa odohral pred Národnou radou. Aj preto som sa vás pýtal, či rád provokujete. Čo ste tam robili? Prečo ste tam vôbec išli medzi tých ľudí? Práve, že my sme prišli na to miesto vtedy, kedy oni ešte boli ďaleko, ďaleko, vlastne dole asi 300 metrov smerom na Zamockej ulici. Lebo my sme v parlamente po hlasovaní išli na našu centrálu a my ju máme takisto na Zamockej ulici, vlastne tak na polceste smerom k teplárni, odkiaľ títo ľudia išli. A vtedy sme ich videli, že teda tam dole sú vlastne pred tou našou centrálou. Rozmýšľali sme, ako sa im vyhneme. Mávali tam s duhovými vlajkami. Ale potom ma tam oslovila redaktorka z redakcie Refresher. Dávala mi tam otázky, ja som jej normálne odpovedal. Medzičasom oni sa priblížili, no a začal naozaj ten masívny útok z ich strany. Vulgarizmy, ako také ste ešte nepočuli. Pán Matovič, náhoda je v tomto naozaj... No, málo pravdepodobná. Vy ste predsa vedeli, že ten protest tam bude, tých ľudí ste videli, zastavili ste sa pri tých schodoch, nie je tam vidieť, že by ste sa snažili nejak odísť z toho miesta. Viacerí sa vyjadrili tak, že ste vyslovene ako keby čakali na ten sprievod. Bol to naozaj zámer, alebo čo to bolo? Viete čo, to sú ako hlúpe reči, ktoré tu šíria teraz ľudia, ktorí sa snažia manipulovať pravdou. My sme práve preto dali dnes tlačovú konferenciu, kde sme zverejnili video redaktorky Dany Vitálošovej, ktorá pracuje pre denník Štandard, ktorá to natáčala z boku a je krásne vidieť, že ja som sa v kľude rozprával s redaktorkou a potom vlastne títo prepnutí transsexuálni aktivisti prišli a začali do mňa útočiť, nadávať, pľúť, mobil vytrhávať. A či už teda fyzicky, alebo slovne útočiť, ak naozaj nevyberanými spôsobmi. A mne to pripadalo presne tak, jak sme videli tie zábery pred 3 rokmi, keď protestujúci od Kotlebu vyliezali na bránu úradu vlády, lomcovali ňou a naozaj sa správali mimoriadne vulgárne, tak títo ľudia pomaly ešte prekonali ich úroveň. A to ma veľmi mrzí, lebo urobili veľkú hanbu tej slušnej časti tejto komunity. Pán Matovič,
vidíte prichádzajúcich ľudí, sú z komunity, ku ktorej vy nemáte zrovna pozitívny vzťah, oni k vám takisto nie. Vidíte, že prichádzajú. Začne tam robiť rozhovor s novinárkou na tieto témy. Ešte sa tam aj vyjadrujete ako keby uprostred týchto ľudí. Oni mali ohlásenú akciu. Oni tam mali právo byť, normálne demonstrovali. A naozaj si nemyslíte, že práve k tomu incidentu prispela práve vaša prítomnosť, že keby ste tam neboli, tak sa to jednoducho nestane. Tak by sa tí ľudia takto nesprávali. Prepáčte, ja som bol pred svojou vlastnou prácou. Parlament je moje pracovné miesto. Odtiaľ som vyšiel, išiel som smerom do centrály, ktorá je odtiaľ 300 metrov. A teda my sme ich videli, tých 300 metrov, ale keď ma tá redaktorka zastaví a povie, že sa ma chce opýtať otázky v súvislosti s tým pochodom a so súvislosti s transsexuálmi a transrodovými aktivistami. A chce k tomu mať krásne pozadie celej tej demonstrácie? Bola moja povinnosť odpovedať na otázky a jednoducho odpovedám na otázky, ani ma len nenapadlo, vám poviem, ani ma len nenapadlo, že ľudia, ktorí majú plné ústa slušnosti, tolerancie, lásky, a neviem, čoho pomaly tu vykresľujú, ako sa tí najmieru milovnejší ľudia na svete a na Slovensku, ktorým len všetci ubližujú, že oni budú ubližovať, že oni budú nadávať, že oni budú útočiť. No to ani len nenapadlo. Takže z tohto pohľadu ja som v nich alebo v tom dáve vôbec nepredpokladal, že z ich strany akýkoľvek útok príde a zrazu sa začali správať naozaj jak tí najväčší dezoláti a podľa mňa o mnoho horšie ako tí kotlebovci. A keď môžem povedať, po tých 24 stretnutiach po Slovensku ani jeden kotlebovec alebo fanúšik LSNS sa takto vulgárne a násilnícky ku mne nesprával. Ani jeden jediný. A tu ich bolo naraz zrazu desiatky. No, fakt je ten, že tie vaše stretnutia streamujete online, takže tam človek aj váži slova, ale... Prepáčte, tu to boli zase policajti. Tu desiatky ľudí to natáčali, aj z ich vlastných radov. Takže aj tuto tí ľudia, ak by mali púd seba záchovy, tak by sa kontrolovali. Dnes vidíte, že už postupne tie videá idú von. Mňa mrzí, že títo aktivisti nechcú zverejniť videá, ktoré oni natočili. Lebo tam je krásne vidieť, že ja som im nehovoril žiadne slovo, iba som sa vlastne postupne ustupoval, oni bránili. Jeden mi skoro zo zastavou oko vypichol. Ako naozaj to, ja som takúto zrúdu ešte nevidel, takúto skupinu vulgárnych ľudí. No, vy hovoríte, že nečakali ste, že oni sa budú takto správať, len predsa len dobre, sú tu isté excesy, ale čo iné ako nadávky a nenávisť očakávate od ľudí, ktorých označujete za orangutanov. To ste dnes následne v tom statuse napísali, opozlú bandu. Prepáčte, pán redaktor, teraz ste si uvedomili ten rozdiel? No. Ja som ich označil za orangutanov a opozlú bandu potom, ako toto spáchali. No. Ja som ich predtým neoznačil za orangutanov. Aký je rozdiel medzi vami a ministrom Káčerom, ktorý keď na ňo kričali, tak povedal tiež, že kričia ako paviáni? No lebo je to, že ste priamo v tej diskusii a konfrontujete sa s ich názormi a miesto toho, aby im povedal rozumný názor alebo protiargument, tak on používal moc, používal mikrofón na to, aby im povedal, že sú podliaci, na ktorých by ich vlastní starí otcovia grcali. Dobre, takže vy to na mieste nepoviete, ale potom to následne napíšete do statusu, tak už to čo nie je pravda. Napísali ste tam orangutani, opozlá banda a podobné nie. Vyjadrenia smerom k LGBTI komunite, aj keď nie takéhoto charakteru ste mali aj v minulosti. Jednoducho, tesne po vražde dvojnásobnej na Zámockej ste napísali niečo, čo tú LGBTI komunitu pomerne dosť rozrušilo, aj keď z vášho pohľadu ste napísali samozrejme pravdu. Však áno, lebo keď napíšem, keď vyzývali redaktori, myslím, že vo vašej televízii to bolo, že vyzýval ostatných politikov, aby urobili coming out, aby povedali teda, že akú majú sexuálnu orientáciu, tak ja som povedal, som hetero. No. Som verný 23 rokov svojej manželke, som na to hrdý a zrazu z toho bolo pozdvíženie. Čo je na tom zle, keď poviem, že som heterosexuál? Keď homosexuál môže osobi povedať? Z vášho pohľadu je to pravda, len treba zvažovať vždy a tomu sa hovorí empatia. Aj tú situáciu, v ktorej sa to deje, v ktorej sa čo hovorí. A myslím si, že kolegovia nevyzývali takých ľudí, ako sme my, heterosexuálov, ale vyzývali skôr, ktorí teda to tája, aby urobili nejaký coming out. Ja mám pocit, že naozaj, že niekedy tá menšina si myslí, že tá väčšina má držať len ústa, máme tichučko poslúchať, platiť dane. A ja by som ich chcel aj poprosiť aj na základe tohto včerajšieho incidentu, aby táto menšina nám dovolila na Slovensku normálne bezpečne žiť, aby sme nemuseli chodiť po ulici so strachom, že niekto takto vulgár a násilnícky sa voči väčšine bude správať. No, nazvime to exces, pretože je prvý. Ja si nepamätám, že by boli takéto excesy už v predchádzajúcom období, tak nesúďme hneď podľa jednej záležitosti. Na druhej strane, ešte keď som si prečítal ten váš následný status, tak ste dvakrát spomenuli a dnes ste to urobili takisto, že takto agresívne sa k vám nesprávali ani priaznivci ľudovej strany Naše Slovensko či Republiky.
Nerobili ste to vlastne kvôli ním, aby ste im teda ukázali, že ste v podstate na ich strane v tejto otázke a teda ich trošku aj pochválili, ako sa k vám v podstate korektne chovali? Viete, to je tak, trošku mi to smiešne prípada, že ja som si zorganizoval tých ľudí, povedal som im, asi pár som si ich tam zaplatil, aby na mňa útočili, aby som mal potom pekne videjko, aby som potom mohol napísať status, kde vlastne pochválim voličov republiky. To a som nepovedal takto? Tak mi to trošičku prípada, naozaj. Jednoducho, ja mám rád pravdu. Aj po tých debatách, keď hodím jedno vyjadrenie pána po debate, myslím, že v Kežmarku si veľmi dobre pamätám, ten mi povedal, že Igor, nehovoril som to nahlas, ale chcem ti povedať, do politiky sa nehodíš, si príliš úprimný. A ja som to jednoducho napísal tak, ako to cítim. Úprimne viem, že 25 debat mám za sebou, žiaden Kotlebovec mi toto nevyviedol, žiaden Kotlebovec sa nesprával naozaj, a nechcem ubližovať opiciám. Ale prečo spomínate Kotlebovce? Prečo nespomínate, že sú boli tam zástupcovia iných strán? Nie, tí nám tam hlavne chodia robiť akože bordel na tie debaty, snažia sa prezentovať svoje názory aj možno takým agresívnejším spôsobom, ale to dosiahlo možno 20% agresie, čo sme zrazu videli túto to agresívne Slovensko týchto aktivistov pred parlamentom. Skúste ísť niekedy na meeting Kotlebovcov do stredu meetingu a tam uvidíte, možno zažijete to isté. Toto bola iná situácia, áno, pán Matovič. Prepáčte, možno áno. Ja si ocitli myslím, ste sa v strede ohlásenej akcie. Neocitol som sa v strede. Ja som bol na tom mieste s redaktorkou. Oni zrazu prišli k nám, až my sme boli vlastne skoro pri tých schodoch. Čiže neboli sme v strede. Oni vôbec nemuseli ku mne pristúpiť. Oni mali dostatok miesta, nebolo ich tak veľa na to, aby si svoj meeting zorganizovali, ale keď prišli, začali vulgárne útočiť, potom za amplionom húčať smerom do nás, to naozaj mi pripadali buď pod vplyvom drog, alebo to sú psychiatrické prípady, alebo nejaká iná diagnóza, ktorú teda ja ešte osobne nepoznám, ale naozaj som neočakával, že od ľudí, ktorí majú plné ústa mieru, lásky, slušnosti a tolerancie, že sa budú správať presne opačne. No, dobre, ešte raz, podľa jednoho prípadu neposudzujme všetkých. A navyše, keď sa vás opýtajú títo ľudia, čo ste pre nich urobili počas svojho pôsobenia v politike, čo odpoviete? Že jednoducho nič, vy ste bieli hetero a tým pádom vás nezaujímajú? Prepáčte, ja si myslím, že v Národnej rade poslanci zvolení do Národnej rady majú zastupovať celý národ alebo všetkých ľudí na Slovensku. To znamená 5,4 milióna ľudí a nemajú robiť niečo špeciálne pre nejakú skupinu ľudí. Sú tu aktivisti, ktorí sa snažia riešiť niečo, nejaké výhody pre týchto ľudí. Ja si osobne myslím, že sú rovnocenní s ostatnými, platia rovnaké dane ako ostatní ľudia, majú rovnaké práva ako ostatní ľudia, ale keď chcú mať práva napríklad na adopcie detí homosexuálmi, tak jednoducho v žiadnom prípade nie. Tade cesta nepovedie, dokedy ja v tej politike budem proti tomu bojovať a duplom po tom včerajšom zážitku. No. Po tom včerajšom zážitku ja som presvedčený o tom, že v žiadnom prípade týmto ľuďom nepatria naše deti do rúk. V žiadnom prípade nesmieme dopustiť LGBTI propagandu na základných a stredných školách. To znamená, tento včerajší zážitok je pre vás silnejší ako tá dvojnásobná vražda v teplárni. Ja to nechcem porovnávať, ale predsa len, opäť tu zohrá dôležitú rolu slovo empatia. Stane sa niečo, stane sa dvojnásobná vražda, je vyhodnotená ako teroristický útok, bola to vražda z nenávisti, bolo to vyvrcholenie niečoho, čo sa tu naozaj tej spoločnosti deje. Sú tu títo ľudia napádaní a keď sa vás potom opýtajú, čo teda pre nich by ste urobili alebo chceli urobiť, no tak sa odvoláte na tento, že teda ja nič, pretože no, tak som mal takúto skúsenosť. Nie len, že ja nič. Jednoducho ja chcem robiť a myslím si, že politici by v politike mali zastávať zdravý rozum. Jednoducho podľa mňa je za hranicou zdravého rozumu, aby takýmto ľuďom, čo sa takto vulgárne vedia správať a ktorí majú plné ústa slušnosti, ale v skutočnosti sú mimoriadne vulgárni, aby takýmto ľuďom sme umožnili adopcie detí. A prečo by sme to robili? Prečo nie je to možno takýmto otázka len adopcie detí, ale toho, aby sa cítili bezpečne, aby ich nestrelali na ulici. O to ide momentálne. No ja som si myslel včera tiež, že sa budem cítiť bezpečne a zrazu pri ľuďoch, ktorí teda vyžadujú bezpečnosť voči sebe, tak konali presne opačne. Ono sa hovorí, že podľa ovocia ich spoznáte. Nie sú dôležité slova, ale skutky. A teraz sme tu videli tú takú mnohoročnú propagandu, veľa, veľa ľúbivých slov. Aj pani prezidentka vodí tam prezidentov pred teplárňou, hovorí teda, ako sú to slušno ľudia. Toto boli slušno ľudia? Útočili na človeka, ktorý ničím im nedal zámienku. Iba som tam bol a mal som názor, ktorý som hovoril redaktorke a oni ten názor ani nepočuli.
Oni začali sa správať vulgárne bez toho, aby čokoľvek počuli možno z toho rozhovoru. Ja to, že ste im nedali zámenku, by som nehovoril úplne s istotou. Naozaj ste mali aj v minulosti vyjadrenia voči tejto komunite. Im to vadí. No, tak... Prepač, poviem iba, že to, že vyjadrenia voči tejto komunite. Ja som nikdy neodsudzoval LGBTI komunitu, ale vždy som odsudzoval LGBTI propagandu, ktorá si myslím, že je schopná pokaziť život našich detí. Uh-huh. Vidíme to dnes v Anglicku, vo Veľkej Británii, alebo teda v Amerike, v škandinávskych krajinách, kde umožnili, aby na základných školách tá propaganda bola. Tie deti si v 12-13 rokoch začnú cestu zmeny pohlavia. Tisícky teraz tých detí, keď už dosiahli dospelý vek, zrazu banujú, že si zmenili akože pohlavie. Vedia, že sa nechali nahovoriť bláznom a už nevedia, ako cesta späť. Ja nechcem ničiť ani jednému jedinému dieťaťu na Slovensku život. Preto chcem urobiť všetko preto, aby tejto propagande sme zahátali cestu na naše školy. Jednoducho to tam nepatrí. Ak nechcete, chlap musí byť chlapom a žena ženou. Ak nechcete nikomu ničiť život, ak niekto sám požiada o zmenu svojho rodného čísla, umožnite mu to? Keď to je dospelý človek a keď sa nedokázal v tej puberte nájsť a nakoniec zistí, že naozaj sa mu páčia chlapci a je chlapec, alebo žena sa jej páčia ženy, tak dobre, je inak orientovaný, ale naozaj si myslím, že tejto transrodovej agende, že teraz niekto si myslí, že na počkanie, že je, poviem príklad, je neúspešný športovec medzi chlapmi. Nikdy nebol na rebríčku víťazov. Na piedestali nestal. Nie, zostaneme pri tom rodnom čísle. To chcem povedať, to s tým súvisí, presne. Tak teraz ten chlap si povie, že on sa teda dá zmeniť na ženu. Dnes podľa lengvarského návrhu v podstate bez toho, aby čokoľvek sa s ním zmenilo, len dvakrát stačí, že príde v ženských šatách na vyšetrenie k psychológovi. Ten mu to opečiatkuje, zrazu sa tento človek bude tváriť, že je žena. Zrazu on bude pretekať so ženami, zrazu vyhrá preteky a my sa budeme správať, že to je v súlade so zdravým rozumom. Nie, to je choré. Tomuto treba zabrániť a o tom je aj ten návrh o rodných číslach, že jednoducho, keď je raz niekto chlap, tak bude mať chlapské rodné čísla až do smrti. Takže nepovolíte tú zmenu rodného čísla, to je tá odpoveď. Rátate ešte na kandidátke s Annou Záborskou, Richardom Vašečkom? Oni rokujú kade tade, ale nie príliš úspešne, myslím Kresťanskú úniu. Nemyslím si, že rokujú kade tade. Jedine rokovali s Kresťansko-demokratickým hnutím. Myslím si, že to bolo také najsprávnejšie spojenie týchto strán, ak by išli dokopy Kresťansko-demokratické hnutie, Kresťanská únia, KDH by sa aspoň do parlamentu dostalo. KDH bohužiaľ trpí takou mne nepochopiteľnou pýchou, presný opak toho, čo by kresťania trpeť mali. A vlastne povedali im, že s nimi nepôjdu. My nebudeme mať najmenší problém, keď sa rozhodnú ísť s nami. Takisto ako teraz sme boli spolu 4 roky, keď pôjdeme ďalšie 4 roky, najmenší problém s tým nemáme. Neškatulkujete zase, kresťania trpia pýchou, nie je to kresťansko-demokratické hnutie, keď tak by ste sa chceli vyjadriť, tak všetci kresťania? Ale ešte raz, no ja som hovoril o KDH samozrejme, že tak čo to je demokratické, keď niekto trpí pýchou? Čo sú to aké vyjadrenia? Dvakrát sa nedostali do parlamentu. Teraz vedia, že Slovensku ide o život, doslova o život pôjde 30. septembra. Demokratickému Slovensku pôjde o život. A KDH si povedia, a však my to dáme sami. No nedajú to, nebudú mať ani 4%, keď pôjdu sami. To je realita, to je vidieť z tých prieskumov v minulosti, že vždy mali o 2-3 percentuálne body menej, ako im hovorili prieskumy. Dnes im hovoria, že v prieskume môžu mať 6%, tak budú mať koľko? 4? Budú radi, keď budú mať sami 4. A to je nezodpovedné voči Slovensku, voči krajine. Lebo ide Slovensku o život. Ak by ste sa raz dostali opäť do exekutívy, ako sa budete pozerať na požiadavky LGBTI plus komunity, vôbec si ju nebudete všímať preto, lebo sú iní ako vy, alebo sa tým budete nejako seriózne zaoberať? Presne tak isto ako voči ostatným. Aj ja som nepozeral na to, že či niekto je LGBTI alebo nie je. Ale jednoducho túžil som potom, aby sme rodinám s deťmi zaviedli 200 eur mesačne na dieťa. Je 200 eur mesačne na dieťa. Či teda niekto je heterosexuálne orientovaný, keď je niekto inak orientovaný, keď má dieťa, tak bude mať túto výhodu. Keď sa rozhodne nemať dieťa, rozhodne sa len si užívať svoj život so svojím homosexuálnym partnerom, tak si nemyslím, že mal by mať nejakú výhodu. V porovnaní s tými rodičmi, ktorí to dieťa majú, ktoré v budúcnosti budú robiť na naše dôchodky. Takže ja sa budem snažiť naďalej zo Slovenska robiť najprorodinnejší štát v rámci Európy, čo sa nám podarilo napríklad pri tejto finančnej podpore, že sme z krajiny, ktorá najmenej podporovala deti, sme urobili krajinu, ktorá najviac podporuje deti v celej Európe v porovnaní s priemerným platom a touto cestou pôjdeme. Keď sa tam niekde nájdú aj títo ľudia z LGBTI komunity, pri niektorých opatreniach, tak sa ich to týkať bude. Moja srdcovka ďalšia je naozaj, že mami bez daní. Mami bez daní. Jednoducho, keď sa niekto z tejto komunity rozhodne byť mamou, nebude platiť dane. Keď nebude mať deti, tak bude platiť dane. Akože podľa mňa to je fér.
Dobre, veľmi pekne vám ďakujem, pán predseda, za to, že ste si takto krátko dobo našli čas. Tento rozhovor sme nahrávali kvôli tomu, že práve máte večer ďalší program. Tak som veľmi rád, že ste si našli čas. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Všetko dobré. Dovidenia. Dámy a páni, som veľmi rád, že teraz už naživo môžem v štúdiu televízie TA3 privítať Romana Samotného z iniciatívy Idem o život. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak mali ste možnosť si pozrieť zo záznamu Igora Matoviča. Videl som, že sa vám to nepozeralo veľmi dobre. Tak zaznelo tam viacero klamstiev, manipulácií, polopravd, ktorým sa pán Matovič snaží vytvoriť nejaký dojem, ktorý podľa mňa nepomáha vlastne celému Slovensku. No len či mu tí ľudia, ktorí sa zhromaždili pred Národnou radou, trošku nenahrali. On je známy tým, že chodí teda rovno do davu a namieri si to tam, kde tuší nejakú pozornosť, či už pozitívnu alebo negatívnu. Ak sa zameriam teda na tých ľudí, ktorí prešli celou Bratislavu od námestia SMP až po Národnú radu. Čo bolo cieľom toho protestného zhromaždenia a prečo sa skončilo pred Národnou radou? Ja viem, že vy ste neboli priamo organizátori, teda vaša iniciatíva. No, aktuálne je v parlamente návrh zákona o rodnom čísle, ktorý by spôsobil situáciu, že transrodujú ľudia, ktorí síce prejdú komplet medicínskou tranzíciou, majú od lekára papier, tak vlastne nebudú môcť mať zmenené doklady. A to bol vlastne dôvod, prečo bol zorganizovaný tento protest, ktorý organizoval študentský spolok Light a Amnesty International, ktorí aj vopred akoby vyzývali účastníkov, či už tlačenými letákmi, alebo aj online, aby sa vyhýbali provokáciám, odporúčali im neeskalovať žiadne akoby konflikty. A cieľom bolo naozaj tohto protestu pokojne upozorniť na to, že táto situácia, tento návrh zákona, ak prejde, tak zničí mnohým transrodovým ľuďom životy a neumožní im mať naozaj že dôstojný život a nejaké akoby, že normálne podmienky na život. A dá sa teda z toho odvodiť tá situácia, ktorá potom v skutočnosti nastala? My už to vidíme zo záberov samotného Igora Matoviča, ktorý si nahrával tú situáciu na mobilný telefón. Tá reakcia, ktorú sme teda naozaj mali možnosť vidieť a ktorá bola, asi uznáte sám, veľmi prudká, veľmi vulgárna. Áno, že toto je jeden z tých záznamov, ktoré zverejnil pán Matovič, ale sú aj ďalšie videozáznamy, ktoré tú situáciu ukážu možno akoby z iných uhlov pohľadu. A nie je možno až takto, akoby, že nepôsobí to až natoľko emotívne, aj keď ako uznávam, že tá reakcia bola prudká, tie vulgarizmy do toho verejného priestoru nepatria. My sme aj vlastne po tom útoku na Zámockej sa snažili spraviť maximum preto, aby sme predišli nejakým ďalším konfliktom a neeskalovali tú situáciu, lebo to posledné, čo tu potrebujeme, naozaj sú nejaké akoby, že ďalšie akoby fyzické, nedaj Bože, útoky a ďalšie možno aj verbálne útoky. Faktom však zostáva to, že ten moment, keď sa tam tí akoby ľudia stretli, na tom pódiu rozprávala aj transrodová žena, ktorá rozprávala o tejto svojej skúsenosti, že prešla komplet zdravotnou tranzíciou. Matrika je napriek tomu odmieta zmeniť doklady. Plakala na tom hlavnom pódiu, rozprávala tam aj mama transrodovej ženy. Čiže tá situácia bola veľmi emotívna a veľmi, veľmi akoby citlivá. Do tohto momentu vchádza pán Matovič, ktorý zrejme nešiel sa rozprávať a hľadať nejaké akoby porozumenie a spoznať tú reálnu situáciu, ale išiel si ako robiť na transrodových ľuďoch volebnú kampaň. Takže myslím si, že nebolo to z jeho strany veľmi citlivé a veľmi akoby uvážlivé. A ja si myslím, že LGBT plus ľudia, my sme akoby dlhodobo vystavení útokom, ponižovaniu a nezmenilo sa v podstate ani po tom teroristickom útoku nič zásadne. A zo strany mnohých politikov počúvame na našu adresu naozaj, že veľké akoby vulgarizmy. Čiže ja viem pochopiť, že mnohí LGBT plus ľudia sú naozaj frustrovaní, vystrašení, plní emócií a boja sa toho, že napríklad transrodoví ľudia, že či tu vôbec budú môcť žiť, keď odhlasujú tieto zákony, ktoré sú v parlamente. Takže
toto je vec, ktorú akoby tiež brať treba do úvahy pri akoby pochopení toho, čo sa vlastne včera stalo. Dobre, samozrejme, emócie sú emócie. A už som aj v rozhovore s pánom Matovičom prizvukoval, že toto je v podstate prvý takýto prípad, ktorý teda mediálne sme zaznamenali, opravte ma, ak sa mýlim. A v každom prípade komunita LGBTI plus žiada najmä toleranciu, rešpekt. Neobávate sa, že takéto prejavy, aké sme videli, ak by sa opakovali pred Národnou radou, sú v rozpore s myšlienkou tolerancie, vzájomného rešpektu toho, čo žiadate? Áno, to je jedna z vecí, ktorú som aj ja prizvukoval v rámci aj tých pietných zhromaždení po vražde Matúša a Juraja, že potrebujeme naozaj nevulgarizovať ten verejný priestor a snažiť sa akoby zmierniť ten tón a neísť do tej akoby verbálnej agresie. Nemyslím si však, že tá vulgarizácia verejného priestoru nastala až včera pred parlamentom. Je to niečo, čo sa deje v parlamentných laviciach už dlho rokov. A práve pán Matovič je akoby špecialista na túto vulgarizáciu a na to, že akoby konflikt a štvanie a veľmi akoby častokrát podle narážky používa ako niečo, čím akoby relativizuje nejakú vulgárnosť. Takže ja si myslím, že naďalej akoby pripomínam, že naozaj, že tá vulgárnosť nepatrí do verejného priestoru a je dôležité, že aby sme to stopli na všetkých úrovniach a nielen teraz akoby ojedinelý jav, ktorý sa stal včera na proteste, brali ako prejav celé LGBTI plus komunity. Tam aj ten včerajší dav, ako vidno aj na tom zázname, tam väčšina ľudí pokojne stojí, nezapája sa do nejakého konfliktu. Mňa akoby mrzí, že aj pán Matovič hovorí o tom, že až o to všetci LGBTI plus ľudia sú takýto akoby agresívni a zlí, ale to je samozrejme akoby lož a je veľmi smutné, že toto akoby používa, aby obhájil nejakú svoju volebnú kampaň. Dobre, zostane to ojedinelým incidentom, predpokladáte. Dokážete si to v komunite vysvetliť tak, aby k takýmto incidentom nedochádzalo? No, dôležité pomenovať to, že LGBTI plus ľudia, my nie sme nejaká homogénna komunita, kde sme všetci vlastne, že sa poznáme. Ale takéto zhromaždenia, myslím, akoby organizujete napriečnými jednotlivými organizáciami, ktoré máte a tak ďalej. Sú to rôznorodí ľudia, ktorí majú rôznorodú životnú skúsenosť. Niektorí sú mladší, starší, niektorí sú viacej nahnevaní, niektorí sú, ktorí vedia robiť so svojím hnevom a vedia ho premeniť na niečo konštruktívne. Takže treba akoby pripomenúť, že sú to naozaj rôznorodí ľudia, tak ako keď sme videli násilnosti na rôznych iných protestoch, ktoré spôsobili napríklad heterosexuálne ľudia. Nikto z nás si teraz akoby nedovolil súdiť všetkých heterosexuálnych ľudí. Tak ja by som bol veľmi rád, kebyže to platí akoby aj spätne. A my sme naozaj mali, keď boli aj vybičované emócie po tom teroristickom útoku, to najväčšie zhromaždenie malo 16 000 ľudí a prebehlo akoby veľmi pokojne, vo veľmi akoby zmierlivej atmosfére, kde sme síce s hnevom, ale ako kultivovane komunikovali aj nejaké naše požiadavky. Ale dôležité je povedať, že tu sa 30 rokov, v nedeľu to bolo presne 30 rokov od znesenia prvej požiadavky na registrované partnerstva. Na Slovensku sa za 30 rokov sa nezmenilo nič. A myslím si, že tá frustrácia medzi LGBTI plus ľuďmi je akoby veľká. A to, čo sa ako aktuálne deje, vidíme, že v parlamente naďalej sú ďalšie návrhy zákonov, ktoré sú vyslovene namierené proti LGBTI plus ľuďom. Takže myslím si, že tú spoločenskú atmosféru by veľmi upokojilo, ak by politici a političky začali hľadať naozaj riešenia, ktorým pomôžu, a ak nebudú samotní politici a političky eskalovať tú atmosféru. Tak otázkou je, že či sa dá očakávať napríklad od poslancov súčasného parlamentu, ktorí sú teda väčšinovo konzervatívni, naozaj asi 2/3 parlamentu jednoznačne, plus minus ešte ďalší jednotlivci, že budú teda presadzovať tú agendu, o ktorú vy žiadate. Nebolo by naozaj už na čase, keďže tá agenda je pomerne politicky často pretraktovaná, aby ste si založili vlastný politický subjekt, aby ste sami presadzovali tieto politické myšlienky. Asi ťažko môžete očakávať od pani Záborskej, pána Vašečku, pána Kufu, že teda budú presadzovať vaše veci. Oni sú nejako inak orientovaní, inak založení.
a odmietajú takúto agendu. Nebolo by to na čase, ak by ste aj vy sami začali presadzovať svoje politické ciele formou politického združenia nejakej politickej strany? Nemyslím si, že to by bolo dostačujúce na založenie akoby samostatnej politickej strany. Už sú tu politické strany, ktoré majú aj túto tému v rámci svojho volebného programu ako Progresívne Slovensko a SAS. Na druhej strane, myslím si, že ten postoj mnohých politikov a političiek na Slovensku pramení z ich neznalosti. A to, že ani si nedajú námahu sa s nami stretnúť a spoznať naše akoby reálne životné skúsenosti, ale čerpajú naozaj z nejakých akoby hoaxov, konšpirácií a tak ďalej. No, sú akí sú. A ťažko od nich môžete očakávať, že budú presadzovať to, čo chcete vy, keď sú proste takí, akí sú. Preto sa pýtam, že naozaj to je asi v politike tak, no urob si sám, keď čo si sami neurobíte, asi nebudete mať. Áno. Rozumiem, my sa snažíme aj vyzývať akoby politikov, aby možno akoby zmenili ten postoj a vysvetľovať tú situáciu. Napríklad pri téme registrovaných partnerstiev, ktorá je vyslovne akoby konzervatívnou témou, čo už pochopili mnohé konzervatívne strany v západnej Európe a práve oni boli často tými stranami, vďaka ktorým prešli aj dokonca manželstva pre všetkých, lebo ako prísľub celoživotného monogamného vzťahu s jednou osobou, to je ako vyslovene ako konzervatívna agenda, ktorej z nejakých zvláštnych príčin slovenskí konzervatívci nerozumejú. Takže ja si myslím, že časom to dojde aj k našim politikom a my sa snažíme akoby naozaj že aj rozprávať sa, vysvetľovať a prinášať tie informácie, lebo faktom je, že minulý rok bol druhým najčastejším terčom dezinformácií boli práve LGBT plus ľudia. A v tom éter je strašne veľa informácií, ale väčšina z nich bohužiaľ je nepravdivá. A to máme aj z tých stretnutí s politikmi, kde sme im naozaj museli vysvetľovať akoby veľmi základné veci a oni majú nejakú predstavu o tom, ako kradneme deti a podobné akoby nezmysly, akým zhýralým životom žijeme, ale mnoho aj LGBT plus ľudí sú veľmi akoby konzervatívni, usadení ľudia, ktorí nemajú žiaden akoby že dekadentný život. Takže toto je podľa mňa dôležité pochopiť to, že začať sa zaujímať tú reálnu skúsenosť LGBT plus ľudí a nenaskočiť na nejaké konšpirácie a lži. Ja to nechcem nejako škatulkovať. Pravdepodobne sú pre vás teda dôležité tie emócie, city a tak ďalej. Možno nie ten pragmatizmus, ale pragmatizmus v politike vešti a hovorí. A myslím, že je to aj jednoznačné pomenovanie politiky, je to boj o moc. Tam sa nedá nejako uhnúť z toho. Naozaj, keď človek niečo chce, tak si to musí presadiť sám. Nemôže očakávať od druhých, že to budú presadzovať za neho. Preto tie moje otázky. A navyše, ešte keď sme robili dramaturgiu tejto relácie, ja som vám telefonoval ohľadne vašej účasti, tak som si dovolil tak za predpokladať, že Igor Matovič vám teraz veľkodušne ponúkne účasť na tých jeho stretnutiach, že tam teda môžete prísť, on vám dá slušne mikrofón, vy si môžete potom slušne povedať, čo budete chcieť. On s vami nebude samozrejme súhlasiť a bude sa snažiť v tom dialogu získať nejaký nadhľad alebo niečo viac. Príjmete takúto ponuku? Myslím si, že pán Matovič sa ukázal aj svojimi akoby statusmi namierením proti LGBT plus ľuďom, že nemá úprimný záujem viesť tejto téme dialog a aj legislatívou, ktorú blokovali, ukázal, že ten záujem nie je reálny. Takže nemyslím si, že tam bude snaha o akýkoľvek dialog. Skôr vnímame túto jeho snahu používať životy LGBT plus ľudí ako by nejaký cieľ volebnej kampane, aby zakryl všetok ten chaos a tú deštrukciu, ktorá sa diala posledné 3,5 roka na Slovensku a to, kde on ako predseda najúspešnejšej volebnej strany do akého chaosu priviedol krajinu. Takže myslím si, že túto hru nepríjmeme a bolo by na čase, aby aj voliči spočítali Igorovi Matovičovi to, kam doviedol Slovensko a neskočili mu nálep to ako zneužíva aktuálne transrodových ľudí na svoju volebnú kampaň. No vidíte, tu už som počul nejaké politické vyjadrenia z vašej strany, ako keby. To znamená, čo spoľahnete sa na tie dve strany, o ktorých ste hovorili, Progresívne Slovensko, SAS, podporíte ich verejne pred voľbami? Je to zase o tom akoby pragmatizme, lebo že vymýšľať tu nejakú akoby, že novú politickú stranu v tejto situácii akoby nemá zmysel, keď sú tu strany, z ktorých
volebným programom. Myslím si, že aj mnohí LGBT plus ľudia sa vedia stotožniť. Určite to bude nejaká vec, ktorú budeme komunikovať, ale už aj teraz veľmi jasne pomenovávame, že práve Progresívne Slovensko a SAS sa týmito témami aktívne zaoberajú a prinášajú nejaké riešenia, ktoré možno pomôžu aj celej krajine trošku akoby upokojiť tú situáciu. Namiesto štvania skôr hľadajú veľmi pragmatické riešenia. Ja dúfam, že sa pridajú aj ďalšie politické strany, ktoré hovoria, že si zakladajú nejaké akoby odbornosti a úcte k menšinám. Takže verím, že možno tá ponuka tých strán, ktoré budú akoby podporné a budú hľadať riešenia aj pre dôstojný život LGBT plus ľudí, že ich bude pribúdať. Takže uvidíme aj ďalšie podobné podujatia, ako sme videli pred Národnou radou. Teraz myslím také tie, ktoré sa nevymknú kontrole. Určite predpokladám, že ďalšie podujatia budú. Bude takisto aj duhový Pride v lete. Napríklad duhový Pride je to ako obrovský pochod 10 000 ľudí, ktorý dlhoročne je akoby veľmi pokojný, veľmi akoby priateľský a skôr je to akoby, že príjemný rodinný deň, kde naozaj chodia že rodiny s deťmi, aj tam akoby aj detský kútik a to, čo pán Matovič rozprával, že by nezveril LGBT plus ľuďom deti, tak to akoby lož, lebo možno keby, že vidí, ako sa LGBT plus ľudia už starajú o svoje vlastné deti, tak by veľmi akoby zmenil názor, lebo tie deti už LGBT plus ľudia na Slovensku majú a už ide iba o to, že prečo štát kašle na ich dobro a nesnaží sa akoby zabezpečiť nejaký akoby dôstojný život aj deťom LGBT plus rodičov. Viem si predstaviť, že na ten Pride sa bude tlačiť veľa politikov pred voľbami. Ako sa k tomu postavíte? To je určite vec, s ktorou sa budeme zaoberať, ako aby ten pochod, ktorý je naozaj o tej akoby láske a oslave pestrosti, nebol zneužitý politikmi na to, aby si robili svoju volebnú kampaň, aby zbytočne zase rozoštvávali krajinu a predovšetkým, aby neničili slovenské rodiny, pretože LGBT plus ľudia sú rovnako súčasťou slovenských rodín. Takže budeme hľadať riešenia, ako keby udržať ten akoby zmierlivý tón a aby to podujatie naozaj bolo o tých rodinách vo všetkej podobe a nie o rozoštvávaní spoločnosti. A samotný rovnako aj vám. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Ďakujem za pozvanie. Príjemný večer. No a my pôjdeme na ďalšiu tému, ktorou je obnova našich hradov. No ale pozrieme sa aj na súvisiacu záležitosť, ktorá súvisí s Národným parkom. Naozaj odpadky nemajú čo v Národnom parku robiť a v Slovenskom raji to celkom žiaľ neplatí. Stále ich tam zanechávajú turisti, no ešte viac ich priplaví rieka Hornát. Tu každý rok čistia dobrovoľníci aj z člnov. Deje sa to vždy na začiatku vodáckej sezóny. Desiatky posádok člnov sa zídu v lokalite Hrabušické mýto a nachystajú sa na prvý splav. Pôjdeme teda dole prúdom, budeme zastavovať na miestach možno aj takých náročnejších a budeme vlastne sa snažiť dostať aj do menej prístupných miest, kde budeme vlastne tieto odpadky zbierať. Myslím si, že tých odpadkov toho roku týchto vodákov nečaká tak veľa, ako bolo po minulé roky. Situácia sa dosť výrazne zlepšila. Asi aj vďaka tomu, že už zalohujú sa tie 5 fľašky. Tieto slová dlhoročného ochranára dobrovoľníci síce potvrdili, no napriek tomu nazbierali odpadu viac než dosť. My už sme tady v posledných partiích už museli nechávať, pretože sme už nemieli kam dávať odpad ako takový. Ale opravdu pro mňa to je spojení toho príjemného s užitečným. Pravda je, že väčšinou to nie je odpad po turistoch, ale väčšinu odpadu nám doslova priplaví. A priplaví nám ho rieka Zhornár, lebo tá má tú smolu, že vteká do Národného parku a predtým tečie intravelami 4 či 5 obcí. Dneska bola fakt voda výnimočná tým, že bola aj vyššia. Tá hladina rieky dalo sa krásne splaviť bez toho, že by sme vystúpili vôbec a aj to zbieranie bolo úplne niečo iné než za ostatné roky. Dobrovoľníci však nečistili len samotný slovenský raj. V plnom pracovnom nasadení boli aj obyvatelia Hrabušíc, obce na okraji Národného parku. Zamerali sa na nelegálne skládky. Nachádzame pod novšími vrstvami staré vrstvy a za pár minút nazbierame. To sú desiatky vrec. Úplne nelogicky našli sme odpad, ktorý bol napríklad vyseparovaný a vyhodený sem. Zo slovenského raja Jozef Slivenský, Tátry.
No je to tak, pokiaľ si to Slovensko nevyčistíme sami, tak nám ho nevyčistí nikto druhý. Toto bol vynikajúci príklad dobrovoľnej práce. Teraz sa pozrieme na ďalší spolu so štátnou tajomničkou Ministerstva kultúry Vierou Leščákovou. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Našou témou je obnova našich hradov. Máme na to veľmi zaujímavý projekt. Navrhujem, aby sme sa najprv pozreli, pani štátna tajomnička, na niektoré tie krásne zábery, ktoré nám ukážu výsledky priamo takejto práce. Málokto z nás vie a málokto z našich občanov vie, že tie naše hrady renovujú najmä Rómovia a nízko kvalifikovaní ľudia. Poďme sa pozrieť na ilustračné zábery, ktoré k tomu máme a potom sa porozprávame. Takže o každú chvíľu nám ich pustia. Budeme tam mať aj videa, aj fotografie. A vďaka čomu je vôbec možné to, že nízko kvalifikovaní ľudia, Rómovia, pani štátna tajomnička, majú možnosť takto si získať nejakú prácu a navyše zveľaďovať naše kultúrne dedičstvo, ktoré patrí nám všetkým? Vďaka úpornej práci Ministerstva kultúry, ktoré teda po ukončení projektu, ktorý tu bol, na zvýšenie zamestnanosti do roku 2021 sme sa dostali do situácie. Ja som vtedy nastupovala na Ministerstvo kultúry. Dostali sme sa do situácie, že projekt končil a Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny odmietlo v projekte pokračovať z dôvodu sezónnosti prác. Čiže nevideli dôvod podporovať niečo, čo je sezónne a trvalo, nezamestnáva ľudí. Tak v podstate sme sa dostali do takej menšej paniky na ministerstve, pretože tá obnova hradov prinášala ovocie a prosto v žiadnom prípade sme nechceli dovoliť, aby sa táto obnova zastavila. Tak sme sa obzerali, kde sme vedeli. Ja som kontaktovala vicepremiérku Remišovú, splnomocnenca rómskeho, v podstate, kde teda by sa mohli vyskytnúť peniaze, potom ma nasmerovali na ministerstvo vnútra, kde keď sme prišli prvýkrát s požiadavkou, tak pozerali neveriacky. Nakoniec sa nám podaril podľa mňa fantastický projekt, ktorý už sezónnu prácu odstránil. Je to práca celoročná. Máme momentálne v obnove 19 hradov, ďalších 5 najväčšou pravdepodobnosťou pribudne. A máme zamestnaných 371 Rómov, čo je cez 70% zamestnaných ľudí na hradoch. Čiže to bola jedna z podmienok tohto projektu. Poďme sa teda na to pozrieť. Už to bude možné. A tie krásne zábery si vychutnajme spolu. Naozaj máme možnosť vidieť. Toto je hrad, jeden z tých, ktoré boli takýmto spôsobom rekonštruované, Bzovík, alebo? Myslím, že jeden z tých. A vidíme konkrétne, že ide o zrúcaninu, tak ako v mnohých prípadoch na Slovensku, no ale aj tie sa dajú upratať, aj tie sa dajú dostavať, aby vlastne naznačovali aspoň pôvodný tvar tých hradov. Spomínali ste, že sa tam vykonávajú rôzne práce, tu dokonca vidíme aj nejaké lešenia, čo už je pomerne náročná technologická práca, to nemôže robiť hocikto. Znamená to, že k tým nekvalifikovaným ľuďom tam máte aj majstrov, murárov, stavbedúcich, ktorí im tú prácu organizujú, ktorí s ňou pomáhajú? Tak ako som už povedala, 70% zamestnaných sú Rómovia a áno, hovoríte správne. Tie peniaze na ministerstve vnútra sú európske peniaze, ktoré sú vždycky nasmerované na nejakú podporu niečoho. V tom prípade to bolo na podporu marginalizovaných rómskych komunít a preto sme vedeli podporiť hrady z oblastí, ktoré sa nachádzajú v atlase rómskych komunít. Uh-huh. 70% je tam Rómov, 30% nerómov s tým, že väčšinou zastávajú pozíciu majstrov, ale treba povedať, že aj Rómovia zastávajú pozíciu robotníkov, dokonca sú medzi nimi majstri a stávajú sa aj prípady. My sme mali konferenciu 18. apríla, kde teda z pomocných robotníkov sa stávajú robotníci alebo majstri priamo sú posúvaní v rámci tej štruktúry. Čiže mali sme tam aj priamo ľudí, ktorí Rómov, ktorí pracujú na tých hradoch a neskutočným spôsobom vyjadrovali radosť, že teda môžu byť zamestnaní na tých hradoch, že celoročne našli prácu, boli v podstate veľmi hrdí na to, že môžu pracovať. Čiže naozaj, ja musím povedať, že väčšinou, keď sa ako štátni úradníci zúčastňujeme rôznych konferencií, veľakrát počujeme množstvo ponosov na rôzne národné projekty, na čokoľvek. Ja som po tejto konferencii odchádzala normálne s novou pracovnou energiou, elánom, pretože som bola šťastná, že sa nám podarilo niečo, čo naozaj aj samotní hradári veľmi ocenili a takisto som naozaj z tých priamých príbehov, ktoré tam boli rozprávané, bola nadšená. Čiže myslím si, že naozaj sa podarila vynikajúca spolupráca medzi Ministerstvom kultúry a Ministerstvom vnútra,
ktorá bude pokračovať až do októbra, takže verím, že zatiaľ naozaj preinvestovaných tam bude cez 8 miliónov eur. Ukazovali ste zábery. Ja neviem, či to bude dobre vidieť na kamere, ale ja mám, že toto pred je... Pred a po. Tak ukážte najprv prvý, prosím. Tak toto je, že pred. Ano. Neviem, či to je vidieť. To je hrad Veľký Šariš. Áno. A toto je, že po. No a ja musím povedať, že ja som aj poslankyňou Prešovského samosprávneho kraja. My sme chceli schvaľovať peniaze na prístavné parkovisko. V tých oblastiach sa zvyšuje turistický ruch. Má to dopad samozrejme na reštauračné služby, penzióny okolo. Čiže naozaj obrovské množstvo rodín. Bola otvorená v nedeľu sezóna na hrade a na mnohých hradoch. Obrovské množstvo rodín s deťmi. Prosto prináša to ďaleko siahli. Niekto môže mať pocit, že sa bavíme o nejakých pár kameňoch na kope. Tak určite nie. Tie hrady prechádzajú obrovskou zmenou. Mm-hmm. Takže naozaj je samozrejme ten projekt dlhoročný, ale myslím si, že v takomto rozsahu celoročný a v takomto objeme finančných prostriedkov ešte nebol. Tak je to najmä pekná myšlienka, keď ľudia, ktorí si dlhodobo nevedia nájsť prácu, zrazu majú možnosť zachraňovať naše kultúrne dedičstvo. To je veľmi dobrý projekt. V každom prípade asi bude dobre, keď sa v ňom bude pokračovať. Bude? Bude. Treba povedať, že práve na tej konferencii, ktorú som už spomínala, sa zúčastnili aj zástupcovia Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. A ako som už povedala, bývalý štátny tajomník nebol naklonený projektu práve kvôli sezónnosti. Uh-huh. Keďže, ako som vravela, sezónnosť je odstránená, je to celoročný projekt. Rómovia vnútorné, lebo tieto hrady mnohé už majú aj vnútorné časti. Prosto boli tam práce, ktoré robili si prípravné práce na to, čo budú robiť, keď už nebude mrznúť. Takže Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny sa vyjadruje zatiaľ veľmi pozitívne. Mali sme na pracovnú úrovni už dve stretnutia, takže vysoko nepredpokladám, aby tento projekt nepokračoval po októbri, pretože ako vravím, tá hlavná príčina, prečo bol vtedy ukončený, bola práve sezónnosť. Uh-huh. No a čo by to znamenalo pre tých ľudí, ak by naozaj ukončený rád bol? Ja viem, že robíte všetko preto, aby nebol, ale treba rátať v dnešnej dobe so všetkým. Dokázali by sa títo ľudia zamestnať nejako inak? Ja si myslím, že mnohí z týchto ľudí už sú v podstate v istých prácach, v murárskych prácach a v prácach, ktoré robia na tých hradoch, akože zaškolení. Verím, že by mali šancu aj v iných firmách, ale bola by to obrovská škoda. Obrovská škoda, pretože sami hradári, ktorí vedú tieto práce, hovoria o tom, že tí ľudia sú prosto zabehnutí, majú s nimi dobré skúsenosti. Bolo by to aj pre tie hrady, aj pre tých ľudí škoda. Dokonca na tej konferencii niektorí z hradárov vraveli, že boli nadšení, že aj Rómovia, ktorí už boli zamestnaní vo firmách, prišli, že chcú teda radšej pracovať na tom hrade, ktorý je priamo tam v oblasti, kde žijú. Hovorím, mnohí z nich, mali sme tam dokonca pána, ktorý z robotníckej pozície prešiel na sprievodcu v pohrade a vraveli nám tam, že vlastne všetci, to ani nie je hrad, to hovorím zle, to je v Jelšave priamo v centre, je kaštiel, ktorý takisto je zapojený do projektu, tak že v podstate všetky tie, čo napíšu do tej pamätnej knihy, tí návštevníci, všetky tie komentáre vlastne vysoko vyzdvihujú práve pána, ktorý ich sprevádza, a ten začínal na tomto projekte ako v podstate ako dlhodobo nezamestnaný človek. Sú to naozaj veci, ktoré mimoriadne na jednej strane potešia, na druhej strane sú veľmi, veľmi prínosné. Aj, tak ako ste povedali, na obnovu kultúrnych pamiatok, ale aj pre tých ľudí samotných. Tak zrejme to má potom ďalšie efekty, čo sa týka turizmu, čo sa týka naozaj nejakého cestovného ruchu. Potvrdzuje sa aj to? To určite áno. Tak ako som už vravela, ten turistický ruch na tých hradoch je podstatne iný ako na tých, kým to naozaj pripomínalo skôr zarastenú zrúceninu. Tam asi nemáte, takže v nedeľu tam zoberiem deti, tak určite, že radšej na tieto krásne opravené pamiatky. Naozaj aj vplyv na reštauračné služby, aj na penzióny v okolitých hradov. V podstate je to vec, ktorá je priamo zasadená v regióne, čiže nie tam ani... Bola by to hriešná myšlienka povedať, že tento projekt má byť ukončený, a ja verím, že ani ukončený nebude. Ja ešte, ak môžem, k tomu, ako ten projekt vznikal. Teraz nás Európska komisia požiadala, vyhodnotila nás ako príklad dobrej praxe
tak ideme ten projekt prezentovať pred Európskou komisiou, ukazovať, že sa jednoducho dielo podarilo. Ja si myslím, že sa podarilo preto, že sme nezostali zakúklení na tom ministerstve a nevymysleli sme si projekt od stola. My sme hneď po mojom nástupe som sa hneď skontaktovala s občianskym združením Zachraňme hrady, ktoré zastrešuje množstvo slovenských hradov a v podstate pán Ratibor Mazur, ktorý vedie toto združenie, spolupracoval na príprave projektu. A toto sú dôležité veci. V podstate sme sa tak pingpongovali medzi ministerstvom kultúry, ministerstvom vnútra, ktoré malo tiež isté hranice nastavené, lebo však tie peniaze sú už nejak určené. A plus samotní hradári vstupovali tým, že vraveli, čo ako má byť, aby to jednoducho v praxi fungovalo. A práve preto si myslím, že tento projekt takto zafungoval. Jednoducho nebol robený od stola, bol robený tak, že sme privzali tých, ktorí sa to bude reálne týkať, ktorí budú príjemcovia, a tí povedali, že tak to bude. A naozaj v praxi to tak je, lebo vidíme, ako to dnes funguje. Nežiaľia tí hradári, ktorí sú v regiónoch, kde nie sú rómske populácie, na tie regióny, kde tie rómske populácie sú, že teda oni nemajú takúto pracovnú silu a takýto dobrý projekt? Asi žiarlia. Treba ale povedať, že ministerstvo kultúry má takisto dotačnú schému a vlastne tým, že tieto hrady, tých 19 hradov, teraz následne ďalších 5, odišlo z tejto dotačnej schémy, lebo podmienkou nášho národného projektu, že nesmiete čerpať peniaze z tejto dotačnej schémy, ktorá je zo štátneho rozpočtu na ministerstve kultúry, takže vlastne väčší kus zostáva potom tým hradárom, ktorí nie sú v atlase rómskych komunít, alebo hradom, ktorí nie sú v atlase rómskych komunít, a tým pádom v podstate aj títo sú možno nie až tak spokojní, jak hradári v národnom projekte, ale určite teda je to aj pre nich výhoda. Jednoducho dostanú viac, ako dostali doteraz. Keď ste teda hovorili o tomto projekte, ako o projekte, ktorý svedčí o dobrej praxi, no nedal by sa rozšíriť naozaj napríklad aj našich mladých ľudí. Viem si predstaviť, že klásť tehličku na tehličku a medzi to cement nemusí byť úplne veľká zábava, ale keď to robíte na hrade, ktorý má svoju históriu, keď vám o tom niekto porozpráva, na akých svätých miestach stojíte a čo všetko sa tam udialo, tak možno by aj mladých ľudí táto práca bavila. Nerozmýšľali ste nad rozšírením tohto projektu? No, my momentálne riešime s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny skôr to, aby sme toto vedeli prepojiť na vzdelávanie. Čiže chceli by sme do toho zapojiť aj Ministerstvo školstva a urobiť projekt, ktorý reálne v podstate po projekte, že to budú hotoví ľudia, ktorí sa vedia kdekoľvek zamestnávať ďalej. Že si tam priamo vyštudujú strednú murársku alebo stavebnú? Skôr áno. Skôr rozprávame o nejakej strednoodbornej škole, ktorá by hlavne v tých zimných mesiacoch vedela tých ľudí dovzdelávať. Ale to, čo vravíte, je teda veľká pravda s tými mladými ľuďmi. Práve v Jelšove Kaštiel má momentálne máte tam možnosť sa ubytovať v noci. A to je podľa mňa veľký pútač, teda nie akože ako zamestnancov tých mladých ľudí, ale majú také sklenené kocky, áno, je to skúška odvahy. Hradná pani, ktorá vedie prestavbu hradu, dokonca rada povie, že v tej Jelšove straší, takže o to väčší záujem tých mladých ľudí je, takže ja si myslím, že áno, že to sú veci, ktoré takto presne vieme zapojiť komunitu, vieme zapojiť ľudí, ktorí v tom regióne žijú a v podstate vytvoriť normálne dielo. Opakujem ešte raz, som veľmi presvedčená, že práve preto, že tam boli zapojení priamo hradári pri príprave projektu. No oni tie hrady samozrejme dokumentujú našu pohnutú históriu, ale lepšie je dobre vedieť o tej histórii, ako na ňu zabúdať. Ak to pritiahne ďalších ľudí aj k našej histórii, aj k jej poznaniu, tak to bude o to lepšie. No a keď tie hrady budú nejako dobre vyzerať a prilákajú nám aj zahraničných turistov, o to viac. Pani štátna tajomnička, tak nech sa vám dielo podarí. Veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Príjemný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorú ste nám dnes večer venovali. Budem rád, keď sa nám budete venovať aj zajtra o 19:50. Dovidenia.